Diskusia o streľbe na D2 sa dnes niesla za zatvorenými dverami. Horúcu atmosféru však bolo cítiť aj na chodbách. Pozrieť sa do očí šéfovi polície a ministrovi vnútra sa chceli aj poškodení študenti. Poslanci Smeru im ale vstúpiť nedovolili. Nepustili, že máme rozprávať, sa im naobedovať a potom sme vyšli. Kaliňák nakoniec vyšiel pred kamery sám, poškodení však zostali z jeho vystúpenia zaskočení. Polícia strieľa na civilov, ktorí sú tuto 2 metre od vás. Či sa nechcete ľudsky ospravedlniť túto, lebo určite priznáte aj vy, že... Pán redaktor, ešte raz. Ja som vám jasne povedal, že tieto veci, ktoré sme spravili, sme zistili, že máme chybu. A ďalšie mieru z toho divadla, ktoré sa vy snažíte urobiť, na tom ja participovať nebudem. Povedali, divadlo ospravedlňuje sa študentom, ktorí sú tu 2 metre od vás? Ešte raz. My sme spravili dve chyby. Za tie chyby sme pripravení, aby sme urobili adekvátnu nápravu. Ani pán Kaliňák, ani pán Gašpar sa nám nedokázali pozrieť do očí. Je proste dosť blbé, že... Pán minister stojí fakt 2 metre a on ani pohľadom neuhol. Nie je normálne obsprevenúť sa im priamo ja túto. Dôvod, pretože začali hovoriť u nás veci, ktoré nie sú pravda. Stačilo by fakt teraz, keď sa na nás pozrie, povie nám pardon a podľa mňa všetkým nám by to stačilo v tom aute. Má na to nám rozdať peniaze a nemá na to povedať pardon. Hoci minister Kaliňák priznal určité chyby, tvrdí, že nič výnimočné na streľbe po civilistoch nie je. To sa deje pravidelne. Ako často sa to deje na Slovensku? Keď si pozriete svoj archív v televízii, tak veľmi často. Vy si skúste si urobiť rešerš. Ale nevinných civilistov. Ale tí, čo sú napríklad prisediaci pri šoferovi, sú vždy nevinní. Takmer vždy. A tuto v aute boli všetci nevinní. Ale áno, v tej chvíli policajti zasahovali a túto informáciu, ktorú vy hovoríte, nemali. Polícia pri streľbe pátrala po nebezpečnom vrahovi. Študenti mali smolu. V minulosti vlastnil ich auto. Vystúpili dva policajti a začali strieľať do vzduchu. Dva varovné výstrely. V tom momente v aute zavládla panika. Strach, nevedel som, čo tam deje. Potom policajt dal pokyn, aby som sa pohol dopredu. Na čo bola reakcia, že mi vystrelil dve guľky do auta. Postup polície sprevádza viacero pochybností, napríklad výpovede dvojice policajtov sa zhodujú na slovo vrátane predložiek. No dvaja ľudia vypovedajú rovnakým spôsobom, kontrol C, kontrol V, od slova do slova, je to v poriadku? Čo sa ich treba na to opýtať? Nie je to podozrivé? Polícia navyše prehľadala ženu v aute. Hľadaný vrah však bol muž a žiadného iného študenta takto neprezreli. To by som nerad asi vysvetloval, lebo nebol som na tom mieste. Po dnešnom dni v parlamente ostalo v kauze viac otázok ako odpovedí. O streľbe sme preto zrejme nepočuli naposledy. Viktor Serebriakov, televízia Markíza.